Kto je to EPC kontraktor? EPC znamená Engineering, Procurement a Construction. V anglických slovách, čo je teda engineering, obstarávanie, procurement a construction teda je výstavba ako taká. V princípe je to spoločnosť, ktorá nemusí stavať sama, ale môže si obstarať spoločnosti, ktoré budú za ňu robiť, dajme tomu prácu, alebo si bude obstarávať materiál ako taký. Ale logika je relatívne jednoduchá. Oni sú zodpovední za samotnú výstavbu a oni sú zodpovední za dokončenie celého diela. Častokrát v praxi sa stáva aj to, čo vidíme, že nejaký investor sa nás pýta, že má svoj vlastný tím a chcel by s tým tímom stavať, povedzme, že tú fotovoltaickú elektráreň. Hneď mu neviem povedať, či to je možné, ale z praxe to väčšinou tak funguje, že sa stačí dohodnúť s EPC kontraktorom, že si zakontrahuje tú danú konkrétnu spoločnosť, dajme tomu kľudne aj Slovensku, ktorá bude stavať samotný projekt a bude iný dozor, dajme tomu, oni tam dajú svoj vlastný dozor s pečiatkou, so všetkým, čo k tomu patrí na to, aby tá výstavba bola spravená kvalitne, dobre a tak ďalej. Samozrejme, že ak má EPC kontraktor prevziať zodpovednosť za celý ten projekt, tak nemôžeme tam len tak hodiť hociakých ľudí z ulice, ale musí tá daná konkrétna spoločnosť preukázať expertízu a track record z pohľadu toho, že postavila projekty minimálne v tom rozsahu, ktorý sa teraz ide stavať a chcú vedieť detaily ohľadom toho, ako tie projekty boli stavané, či mali zdržanie a tak ďalej. A aby si boli istí, že ich meno, dajme tomu aj pred bankou, bude stále ochránené a stále bude dobré aj po tomto projekte, čo je veľmi dôležitá vec. Takže na konci môže to stavať aj nejaká menšia firma, ale vždy to musí byť akože v spolupráci s týmto EPC kontraktorom.